Ahojte, tu je Luigi a toto je tutoriál ako skriptovať v Roblox Studio pre začiatočníkov, 4. časť. V tejto časti si povieme niečo o functions alebo funkciách a môžeme ísť hneď na to. Takže ako prvé pôjdem do Service Script Service, kliknem na Properties a dám tu Enable False a vytvorím nový skript, ktorý si pomenujeme functions. Toto zmažem a ideme si vysvetliť, čo to functions sú. Takže najprv si ideme tú funkciu vytvoriť a potom vám o nej budem rozprávať. Funkcia sa tvorí tým, že začnem slovom local, podobne ako je to pri premenách. A teraz tu dám slovo function a teraz tu dám hociaký názov, aký chcem, aby mala funkcia meno. Tak napríklad môžem tu dať print function. Teraz tu dám otvorenú a zatvorenú zátvorku, takto, čo sa dáva shiftom a dve tlačítka vpravo od P a teraz tuto som si vytvoril funkciu. Môžem do nej čokoľvek dať, napríklad tu dám print a napríklad 2. Tak, teraz som si vytvoril funkciu, ale keď teraz dám play, tak môžete vidieť, že mi tu nič nenapísalo, a to preto, lebo ja som si tú funkciu iba vytvoril, ale nepovedal som jej, že to urob, ja som to len vytvoril. Takže keď chcem, aby to urobilo, tak potom tu musím napísať tento názov, lebo toto je názov tej funkcie. Takže tu napíšem. Môžete vidieť. Teraz som dal príkaz, aby to urobilo tú funkciu. A keď teraz dám play, môžete vidieť, že mi to napísalo 2. Takže toto je iba vytvorenie tej funkcie, ale tuto už som ju použil. Môžem tu robiť rôzne aj matematické počty, napríklad 2 plus 2, čo je 4. Taktiež tu môžeme aj premieňať nejaké properties, o ktorých sme sa bavili v minulej časti. Napríklad budem chcieť tomuto bloku zmeniť farbu, no tak tu dám, že game.propertiespart.brickcolor sa rovná brickcolor.new, si tu nejakú farbu, napríklad lime green, a môžete vidieť, že sa mi to zmenilo, tá farba. Teraz si ideme povedať o parametroch, čo sú vlastne ako keby slova v tejto funkcii. Takže toto vymažem. Tuto, keď do tejto zátvorky si dám napríklad number 1, čo je číslo 1, čiarka number 2. Vlastne môžem tu potom pridávať aj rôzne, napríklad number 3, ale ja si tu zatiaľ dám len 2. A toto sú ako keby také premenné pre našu funkciu. A keď teraz tu dám, môžem si tu napríklad vytvoriť premenu, napríklad current variable sa rovná number 1. Vidíte, môžete to vidieť ako premena plus number 2. Tak, toto je vlastne že číslo plus číslo, alebo premena plus premena. A teraz tu mám tento príkaz, aby túto funkciu urobilo. A keď do tejto zátvorky dám čísla, môžete tu aj vidieť, že number 1, a teraz tu musím nejaké číslo dať. Tak vlastne teraz idem zameniť tú premenu za nejaké číslo, a tu napríklad 3, dám tu zasa čiarku a teraz mi to už ukazuje, že number 2, a tam napríklad dám 5. Takže toto vlastne, táto 3 je ako to number 1 a toto 5 je ako number 2. Takže 3 plus 5 sa rovná 8. Môžeme to aj vyskúšať. A prepáčte, ja som tu zabudol ešte dať print variable
a môžete vidieť 8. Takže to by boli parametre. Môžem tu dávať aj inšie, napríklad keď tu dám, že print function, dám tu 5 a 9, tak mám tu 14. Potom ešte je tu príkaz, ktorý sa volá return, a to robí to napríklad, toto môžem zmazať, tuto tiež print variable tiež zmažem a mám len toto a mám vlastne tú premenu pre tieto number 1 plus number 2. A teraz, keď dám return print variable, tak tým pádom sa to vlastne vráti do tohto, čo teraz idem robiť, a teraz vytvorím zase premenu, môžem nazvať napríklad my variable sa rovná print function a dám tu napríklad 5 a 7. A teraz keď dám print my variable, tak vlastne to vytlačí 12, lebo vlastne tu je tá funkcia a vytvorila premenu číslo 1 plus číslo 1 a tuto to vrátilo tú moju premenu a vrátilo sa to sem. Takže keď teraz dám play, tak mi to tak môžete vidieť, či mi to napísalo 12. Kebyže toto tu return zmažujem, tak mi tu napíše nil, čo je 0 vlastne, lebo som tú premenu nevrátil, takže to je dôležité. Takže tu musí byť to return, aby sa to vrátilo. Slúži to aj na ukončenie tejto funkcie. A potom je tu ešte jedna vec a tá sa nazýva scope. A to je to, že keď môžem si toto zmazať, aj toto si môžem zmazať, že keď tu napríklad som vytvoril túto premenu, môžete vidieť, no tak keď si dám potom preč z funkcie a dám si túto print variable, tak môžete vidieť, že mi to nenájde, lebo vlastne ja som tú premenu vytvoril v tej funkcii. Takže ona je v tej funkcii. A keď ju potom dám po nej, no tak už to nefunguje. Alebo napríklad aj kebyže tu vytvorím nejakú inšiu premenu, napríklad my variable sa rovná napríklad 9. A teraz dám pred ňou to my variable, no tak mi to tu nič nenájde, lebo vlastne ja som ju vytvoril až po tomto. Takže tak funguje scope, to by som vám len tak upresnil, aby ste nemali potom nejaké problémy s tým. Tak, to by bolo z tohto tutoriálu všetko. Ak sa vám páčilo a chceli by ste ďalšie takéto tutoriály, dajte odber a like. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!